Dobré ráno. Môžem vás poprosiť, že sa postavíme všetci a pôjdeme sa pomodliť. Chcem vás poprosiť, aby ste sa modlili tak, možno, ako ste sa ešte nikdy nemodlili. Aby ste sa modlili tak, aby ste roztrhli hranice, ktoré vám prekážali doteraz. Poďme k Ockovi. On vie dať, keď nám chýba múdrosť. On nám vie dať. Ocko nebeský, v mene Pána Ježiša Krista prichádzame pred Teba a chceme dneska počúvnuť Teba. Chceme počúvnuť Teba, Pane. Samého Teba, Pane. Ty si plný radosti, milosti, všetkého, Pane. Ty si dobrý Boh. Ale tá dobrota bez Teba samotného, Pane, je nič. My chceme samotného Teba, Pane. Ja ťa prosím. Pane Ježiš, Ty si povedal, že nikto není učiteľom, iba Kristus je váš učiteľ. Tak preto, Pane Ježišu, uč nás. Verím tomu, že Ty budeš tuto stať, aj keď ťa nebudeme vidieť. Ty budeš hovoriť, Pane. Pane, prosím ťa. Ty si povedal, že ja som kľúč Davidov. To, čo Ty otvoríš, nikto nezavrie. A čo Ty zavrieš, nikto neotvorí. Ja ťa prosím, otvor nám to. Čo je nám potrebné poznať a čo nepotrebné zavri. Pane, keď je potrebné, Pane, karhaj nás. Keď nie je potrebné, Pane, my chceme prijať, Pane, Tvoje karhanie. My chceme, Pane, byť švíhaní prútom, Pane. A otočiť sa od toho nesprávneho, Pane, čo ideme. Hovor ku nám, Pane. Nech naozaj to bude v Tvojom kľude, v Tvojom pokoji, v radosti. Tebou samotný veden. Nech Ti bude vďaka, česť a chvála na veky vekov. Amen. Pašo povedal naozaj pravdu, že to, čo vám budem hovoriť, ja tým žijem. Už skoro bude 3 roky. A verím tomu, že ja by som tu nehovoril, keby on môže potvrdiť, keby on nevidel ovocie, ktoré Boh robí v mojom živote. Keby to nebolo ovocie. Viete, Pán povedal, že strom sa pozná podľa ovocia. Keď si kresťan, tam musí vidno, že aký si kresťan. Naozaj ty žiješ s Bohom? Alebo len hovoríš a skutek utek. A preto moja kázeň, alebo kázeň, Boh, čo chce hovoriť ku cirkvi, aj ku tomuto zboru, ale konkrétne ku celej cirkvi, osobný vzťah, budovanie osobného vzťahu. My máme tému, že takého Boha ja poznám. Že? A ja poznám takého Boha osobného vzťahu, ktorý má záujem o tvoje osobné veci. Ja takého Boha poznám. Ja som robil pokánie pred Bohom, lebo bol som veľmi povrchnostný aj v komórke. Na začiatok poviem taký obraz. Videl som guláš, ako sa varí a bolo tam niekoľko druhov mesa. A Boh mi hovorí, zješ ten guláš. A hovorím, to ja nebudem jesť. Tam je divina, bravčové, jahňáce, tam je kuracie mäso. On hovorí, ani ja nechcem ten jesť guláš. Hovorí, takto moja cirkev má modlitbu, osobný vzťah, ktorý ona volá. Všetko dokopy. Všetko dokopy dali. A nerozsudzujú to. Neúčia sa odo mňa. Ja ich učím, každé ráno vstávam. A oni dokopy všetko dobre, v poriadku. Hovorí, že osobný vzťah, to je špeciálna modlitba. To je špeciálny druh modlitby. A najdôležitejší, najpotrebnejší pre každého z nás. To je prvý druh modlitby, ktorý máme my používať. To sme robili na začiatku pokánie. Prvýkrát, keď sme pochopili, že je Boh, tak sme robili ku nemu pokánie. Z toho sme začali. Jaké vy druhé modlitby poznáte? Modlitba chvál a uctievanie. Primluvná modlitba. Modlitba boj, keď bojuješ za niečo. Modlitba uzdravenie. Nebojte sa povedať ešte, ja nepoznám viacej. Nenapadá mi možno. Prosím? No, vďakovná. Chvála uctievania. Vďaka. Modlitba vďaky. Vyslobodenia. Amen. Vidíte, koľko je druhov modlitby?
Ale osobný vzťah, to je zvlášť modlitba. To nemôžeme všetko dokopy miešať tam. Jak si myslíte, cirkev vie si urobiť mitusy? My, cirkev, ja som súčasť tej cirkvi, Božej cirkvi, urobili sme mitusy, na ktorých, také základiky, na ktorých žijeme a modlíme sa. Napríklad, ja budem hovoriť o tom, čo nie je vzťah s Bohom. Aj mitusy, také dva mitusy som postrehol medzi nami. Nie, ja som nebol v Amerike, ani v Ukrajine, odkiaľ pochádzam. Neprinesol som to odtiaľ. Tu som to zažil sám, ako mi Boh to otvoril. Mnohí ľudia si povedia takú vec, že keď ma Boh používa na niečo, to určite ja mám vzťah s Bohom dobrý. A poďme do Božieho slova. Matúša 7:21. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesách. Mnohí mi povedia tam tohoto dňa, Pane, Pane, či sme neprorokovali o Tvojom mene? A o Tvojom mene démonov nevyhaňali? A o Tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal. Počujete, čo tí ľudia robili? V mene Ježiša Krista robili veľké zázraky. A Pán ich odmietol. Jak si myslíte? Boh môže použiť, koho chce. Pamätáte si v starom zákone Boh čo použil? Oslicu, aby oslovila proroka ľudským hlasom. Či ona potrebovala dobrý vzťah s Bohom, aby ju Boh použil? Nie. Tak si nehovor, keď ťa Boh na niečo používa, že už to je, určite mám dobrý vzťah. To není to. Aj týchto Boh veľmi mocne používa. Ale oni nemali vzťah. Oni to zobrali, použili, ale samotného Boha nepotrebovali poznať. Ich nezaujímal Boh, ale tie dáry, tie veci od Boha. Sústredili sa na to, čo od Boha. Ďalší mýtus. Keď prežívam prítomnosť Boha, to je osobný vzťah. To určite mám osobný vzťah. Keď ja zažívam prítomnosť Boha, možno poviete, že toto je naozaj tvrdé. Poďme do Božieho slova. 2. Mojžišova, 20. kapitola. Osemnácty, 21. verš. A všetok ľud videl hrmenie a blesky. Počul zvuk truby a videl vrch kurica. Aj keď to videl ľud, ustupoval trasúca a od strachu a stali zďaleka. A povedali Mojžišovi, hovor ty s nami a budeme počúvať a nech nehovorí s nami Boh, aby sme nezomreli. A Mojžiš povedal ľudu, nebojte sa, lebo preto, aby vás skúsil, prišiel Boh a preto, aby jeho bázeň bola pred vámi, aby ste hriešili. Ľud tedy stál zďaleka a Mojžiš sa priblížil k mrakáve, kde bol Boh. Vidíte, ten ľud mal strach a bázeň, ale Boha nepočuli. Nezostaň sa na tom, že ty prežívaš prítomnosť Božiu a už myslíš si, že to je vrchol osobného vzťahu. Že to je už dá sa, nedá. Nie, vojdi do mrakávy. On posunul sa dopredu, vošiel do mrakávy a tam počul hlas. Počúnutie Božieho hlasu, toto je vzťah. Toto je vzťah. Možno ty si myslíš, že ja počúnem. Keď ty si len domnievaš, viera, napísano, že čo je bez viery, to je hriech. Nedomnievaj sa. Maj istotu, že ti to Boh povedal. Ale keď to ti Boh povedal a máš istotu, tak to urobíš. Tak to donesie ovocie. Ale dobré ovocie. Večné. Ďalší príklad. 1. kráľov 19:11 a 12. verš. Nebudem otvárať. Pamätáte si, keď Eliáš utekal od Jezabel? Čo tam bolo? Čo prežil Eliáš, keď ho Boh položil v trhlene skály? Čo mu prešlo hrmenie,
blesky, vietor, zemetrasenie, oheň. To bola bázeň, to bola strach, Hospodin. Ale Boh bol v čom? V láse. V láse. Treba sa naučiť a pracovať na tom, aby sme počuli Boží hlas. Boh je bytosť, Boh je osobnosť, ako vy, ako ja. A on hovorí hlas. On hovorí hlas. On najdal nám ústa, aby sme hovorili a mali hlas, aby sme s ním rozprávali sa. To je prvé, kvôli čomu Boh stvoril človeka. Aby mal s ním osobný vzťah a potom aj osobný vzťah s druhými ľuďmi. Veď Adam bol aj stvorený najprv jeden a potom Eva. Tak čo nehovor, že keď prežíváš prítomnosť Božiu, to ešte není Boh. Počujete prítomnosť Božiu. Ja, Viktor, to není moja košela. Alebo moje nohavice. To je moje. Rozumiete? To nie som ja. Tak aj Boh. Božia prítomnosť, Božia láska, Božia milosť. To není Boh. Boh je bytosť, Boh je osoba, osobnosť, ktorá chce s vami, s každým sa stretávať. Ktorá chce počuť, čo vy porozprávate, svoje osobné veci. A on vám otvorí svoje srdce. Ale my potrebujeme každý deň tam chodiť. A nie občas. Poďme do osobného vzťahu. Čo to je osobný vzťah? A predtým poviem, čo nie je osobný vzťah. Čo ja som zažil, čo ja som praxoval. A to nebolo osobný vzťah. Osobný vzťah s Bohom, to nie je primnulá modlitba. To nie je primnulá modlitba. Predstavte si, vy sa stretnete s svojim kamarátom a začnete sa rozprávať o druhých ľuďach. Či ty spoznáš toho človeka? Nie, lebo on o sebe nič neporozpráva. On o druhých ľuďach. A tak budeš sa stretovať 20 krát. To ty nepoznáš toho človeka. Osobne nič o ňom nebudeš vedieť poriadne. On o druhých ľuďach o názoroch druhých ľudí budú rozprávať. Tak aj s Bohom. Presne tak. My chodíme do komórky, my sa prihovoráme za národ, za cirkev. To je potrebné. Ja nehovorím, že to nie je potrebné. Ale to musí byť zvlášť čas. Ale nie komórka. Nie komórka. Komórka to je práve len ty a Boh. A nikto tam. A na čo to tam je? Aby si ty len prišiel za druhých? Nie, ty prišiel si za seba orodovať. A Boh ti teraz otvorí tam niečo o sebe. A potom zvlášť maj čas prihovorať sa. Ja ho mám tak. Zvlášť čas. Pamätáte na Abrahama? Napísano o Abrahamovi, že Abraham uveril Bohu a to sa mu počítalo za spravodlivosť. V origináli je napísané slovo, viete, čo znamená uveril? Amon. Dôveroval. Jak ty môžeš niekomu dôverovať, keď s ním nekamarátiš sa, s ním nechodíš, nepoznáš ho osobne? Tá nemôžeš. Abraham mal taký vzťah s Bohom, preto mu on dôveroval. A potom, keď mal dobrý vzťah, čo? Keby ne Abraham, Lot by zomrel. Kto veril to? Božie slovo hovorí, že Abrahamova modlitba zachránila Lota. A teraz pozrite sa, Abraham tak sa modlil a tým, že mal tak dobrý vzťah, že vymodlil miliardy. Ty ste potomok Abrahamov. To z toho, že jaký mal vzťah on dobrý. To nie z toho, že on bol primlúca dobrý. Mal dobrý vzťah. A potom Boh hovorí, keď išiel sú domu ničiť, čo? Jak by som obišiel ja Abrahama? Prečo? Boh ho nechcel obísť. Prečo? Pretože tak miloval, tak si vážil, že Abraham taký úprimný a čistý a buduje vzťah s ním. Tak ti Boh takisto, keď budeš budovať vzťah s ním, tak Boh neobíde teba. On ti prezradí, čo zajtra bude. Jak tým 10 pannom. 5 boli pripravení a 5 nie. Tí 5 pracovali na osobnom vzťahu a boli pripravení, lebo počuli, čo Boh bude robiť. Že kedy príde. A tí 5 zaspali. Ale keď aj vstali, neboli pripravení. Lebo nepracovali na osobnom vzťahu. A čo to ten pastor hovorí, alebo tento? Dobre, ja sa modlím. Osobný vzťah nie je celý čas spievanie. Prečo vám to myslíte, hovorím?
Niekto mi takto povedal. Viktor, ja sa modlím hodinu. Ja som počula teba, že ty hovoríš o modlitbe. Ja sa modlím modlitbu. A ja? Fajn, ja. Ďaká Bohu. Niekto mi povie, že hodinu, to väčšinou počúvam pol hodinu. A tú hodinu povie, ďaká Bohu. A teraz pýtam sa, sestro, povieš mi, a čo tam robíš? 55 minút ja spievam. Hovorím, Bože, a Boh mi hovorí, vidíš, ako cirkev vie, pieseň je ľahko zapamätať. Ale ja som vám dal rozum, ja som vám dal tvorivú myseľ, aby ste prišli a vy rozprávali sa. Veď keď sa stretnete s kamarátom, čo vy, stále to isté rozprávate? Nie. To už je iné. My pieseň ľahko zapamätáme. A teraz nehovorím, že v komórke netreba niekedy zaspievať. Keď ťa Boh vedie, zaspievaj, ale nech to nebude 95% tvojej komórky spiev. Nech to nebude. Osobný vzťah nie je modlitba v jazykoch. Celý čas. A pritom môžeš sa modliť aj tam v jazykoch. Len musí to byť maličký čas. Maximálne do 50%. Nemôžeš. Musí byť balans to. Rozumiete mi? My sme tak už zvykli v jazykoch, že prídeme do komórky a vy porozumiete, že jazyky, to sú jazyky Ducha Svätého. A čo mi povieme? Duchu Svätý, rozprávaj sa s Otcom? No v realite. Duchu Svätý, rozprávaj sa s Otcom? Veď to sú jeho jazyk. To porozumiete, že naša myseľ, čo povedal Pavel, je prázdna. My potrebujeme našu mysľu prísť. My ako bytosti s ním rozprávať našim jazykom, ktorý nám dá. A samozrejme, že môžeš používať aj tie, ale to nemôže byť viac ako 50%. Do polovičky, do 50%. A najlepšie, aby ste vôbec tam nepoužívali. Ako často ja robím. Vôbec. A naučiť sa svojim jazykom rozprávať sa s Ježišom. To je tak úžasné. Aj modlitba, spievanie treba mať zvlášť čas. Modlitbu v jazykoch ja praktizujem úplne inde. Večer, keď idem spať. Treba to sa modliť, ale zvlášť čas. Toto není v osobnom vzťahu. Teraz pôjdeme, čo to je osobný vzťah? Čo to je? Keď som ja začal sa Pána pýtať, predstavte si, prídeš do komórky, prihovorať sa nemôžeš? V jazykoch nemôžeš? Nie, že by nemohol, môžeš trošku. Zaspieval som jednu pieseň. A čo dál? Čo s Bohom rozprávať? Osobný vzťah, to je iba môj čas s Bohom. Matúša 6.6. Otvoríme Matúša 6.6. Možno nemusí niekto otvárať, bo on pozná Bibliu, jemu netreba nosiť Bibliu so sebou. To je najlepšia výhovorka kresťanstva. Najlepšia výhovorka. Ja nepotrebujem. A Boh hovorí, že to je meč. Že ty si v boji. Bez Biblii nikam nechoď. Keď ma toto varoval Boh, ja do roboty mám v pracovnej taške Bibliu. Tam všade. V aute. Kde som? Tam Biblia so mnou. Matúša 6.6. A keď ty sa modlíš, vojdi do svojej komórky a zavrúť svoje dvere, modli sa svojemu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Je dôležité sa modliť v zromku, na skupinke, v robote, v aute, v autobuse. Ale najdôležitejšie sa modliť je kde? V komórke. Tvárou tvár. Pamätáte Mojžiša? Ako sa Mojžiš modlil? Tvárou tvár. Toto je najdôležitejšie. Preto je potrebná komórka. Špeciálne miesto. V originále slovo komórka napísano vnútorná izba. Keď je dom a vnútri je izba, povište mi, je tam okno? Nie. Tam iba dvere. Aby nebolo zvonku hluk žiadny počuť. Vnútorná izba, tam je použité slovo. A roháček to použil ako komórka. Lebo väčšinou v komórkach, v špajzách nemáme okna. Alebo keď majú, tak maličké veľmi.
My potrebujeme sa naučiť s Bohom stretávať, kde ty a on viac nikto. Tvárou tvár. Niekto mi raz povedal, ja mám doma psíka a mne nevadí, keď on je tam v rohu. Ale to je iba tvoj čas. Tam je napísané, že si zober hocikoho, tam vojde len ty. Ty vojdeš. Ja keď prichádzam ráno do obývačky, tak všetko si pripravujem, aby mi nič tam neprekážalo. Na stole ešte sú pukance, večer deti pozerali tak telku, tak si majú nejaké fľaše. Ja to všetko do kuchyne odnesem, všetko poupratujem. Tak, aby som náhodou mi zrak neutekol niekam. To je iba môj. Čo ja tam budem na tie veci? Ja sa mám skoncentrovať na Boha. Keď máš psa, preč. Máš kocúra, preč do izby. Samozrejme, že ho nevyhodiť z okna. Ale treba dať preč. Prosím vás, keď nemáte, pozrite sa, keď sú podmienky ťažkých, niekto býva v jednej izbe s deckom, manželka, manžel a nevedia modliť, tak môžete začať spolu modlitbu. Ale sa rozíte do rohu, jeden do druhého a pomaly si rozprávajte s Bohom. Pomaly. Niekto mi raz povedal, že ja často mám v autobuse komórku. Tak nemôže byť v autobuse komórka. Lebo zmysel komórky je čo? Jak ty sa môžeš sústrediť na Pána, keď napríklad stojíš v riade, ja neviem, čakáš na lístok. A ty sa tak sústredíš, skoncentruješ, že všetci už do teba kopajú. Kde si ten stojí? Už pred ním je prázdne miesto, tam 3 metre. Len komórke môžeme sa tak skoncentrovať. To je iba tvoj vzťah. Iba ty tam máš byť. Veď tu napísano, keď ty sa modlíš, vojdi do svojej komórky. To je napísano, keď sa modlíte, viacerí, keď sa modlíš. Tvárou tvár. Ježiš tiež mal svoj čas, pamätáte? Utekal od učeníkov, aby mal čas pravidelný. Jongi čo hovorí takú vec, že on keď sa ide modliť, tak on svojim pomocníkom povie, keď prezident zavolá, povieš mu, že ja sa modlím. Nerušiť. Ja mu potom zavolám. Vidíte, jak si váži vzťah s Bohom? Vidíte, jak si chráni to? Čo si myslíte, keď vás Boh dneska oslovil, tak zajtra toľko situácií ten zlý pripraví, aby ste ho nemali vzťah. Ale vy potrebujete si strážiť. Pup a hotovo. Povedať tomu nie. Odmietnúť, obetovať mnohé veci. Pretože toto je najdôležitejšie. Počuť Boží hlas. Osobný vzťah, to je oddelený čas 100% pozornosti. 100% koncentrácie. To isté Matúša 6.6. Pozrite sa, Pán Ježiš tu povedal čo? Vojdi do svojej komórky a zavri dvere. On nepovedal, že vojdi a otvori dvere, aby všetci ťa počuli, jak sa modlíš. On to nepovedal. On povedal, zavri dvere. Zavri. Starý mních sa stretol s mladým a mladý sa opýta, otec, čo to je kvalita modlitby? Aká to je kvalitná modlitba? A on hovorí, keď som išiel na modlitbu, slnko ešte bolo vysoko. Keď som otvoril oči, slnko zase je vysoko. Prešiel večer, noc, ráno a mních sa modlil. Ani si nevšimol, ako čas utekol. Asi 16 hodín ubehlo len tak. To je kvalita modlitby. Že sa ty vieš tak skoncentrovať na Boha. Keď sa ja stretnem s mojim bratom, tak predsa niečo chcem o ňom zvedieť sa, tak idem sám s ním. Na neho sa skoncentrujem, nie? A nie na druhých, kto tam rozpráva. A no čo ten hovorí? Keď sa ja stretnem s niekým. Ja potrebujem sa skoncentrovať. Keď sa ja stretnem s Bohom, ja chcem sa skoncentrovať na ňoho. Kto je on? Čo je on? Kde je on? A kde to len v komórke sa dá. Kde je ticho. Kde ťa nič nevyrušuje. Preto Ježiš hovoril veľmi, keď sa modlíš, vojdi do komórky. Keď sa modlíš, vojdi do komórky. Sú takí 2 typy modlitby. Modlitba cez deň, že v robote, v práci, na skupinkách. A to je modlitba celodenných starostí. A je modlitba
v komórke, kde sa vieš skoncentrovať. A toto je najdôležitejšie. Ja, aby som sa skoncentroval na Boha, tak viete, čo robím? Niekedy sa uprem zrak na koberec, na stenu. Proste uprem a nepohnem svoj zrak. A rozprávam sa. Otvorím Božie slovo, kde sa hovorí o ňom a začnem s ním modlitebne rozímať. Ale tak to robím, lebo viete, naše oko, čo je napísané, že cez oko, keď je tvoje oko dobré, rozumiete, cez oko vchádzajú mnohé veci. Aj zlé je dobre. My potrebujeme to oko niekde pripraviť, niekde ho zatlačiť, aby nevidelo nič, len Boha. To ja robím, ja sa skoncentrujem, nejakú bodku si vyberem na stene, alebo na koberce, alebo na stole a tam len pozerám. Niekto povie, že to pozeráš do blba. Ale takto treba sa skoncentrovať, že pozeráš tam. Lebo kývneš hlavou a už myšlienky idú. A už je plno, už si daleko od Boha. Osobný vzťah, to je dialog. Niekto mi povedal, vieš čo, ja príde pred Boha a ja mu taký zoznam vypíšem a toľko mu A hovorím, a potom čo robíš? No hotovo, modlitba. Amen, Bože, ty si povedal a idem. Je pravda, Boh povedal. I Boh miluje smelosť. Ale či je to zdravá smelosť? Či je to vyvážená? Či je to podľa Boha? Boh aj, on chce, aby si mu hovoril. Boh nemá nič proti tomu, že ty si prídeš a povieš mu toľko vecí. Ale Boh aj chce, aby si, jak mu hovoril 20 minút v kuse, nechal pre neho, aby ti on hovoril 20 minút. To musí byť dialóg. Nie monológ. Dialóg. A v praxi viete, jak to funguje? Modlitba plus slovo Božie. Ja keď začínam sa modliť s Bohom, tak ja idem rozprávať sa s ním. A napríklad mám pol hodinu času. 15 minút ja rozprávam sa s ním. A potom 15 minút idem jeho počúvať. Ako? Otvorím Božie slovo. Veď to je napísané. Toto je čo? Božie slovo. Biblia je Božie slovo. A hovorím, otvor mi Bože, čo chceš, aby som dneska počul. Často býva, že začínam sa modliť, hovoriť ko nemu a on ma proste cez moju myseľ vojde a mi hovorí, otvor Božie slovo. A ja okamžite otvorím Božie slovo. Už prestávam hovoriť, otvorím a prečítam to slovo. A na základe toho slova modlím sa. Ale to Boh vedie. Keď ti Boh bude ťa viesť inak, tak on proste to zmení. Ty nedokážeš ustať. Lebo Boh bude na teba taký trošku nasilný, taký tvrdý. On ti nezoberú ťa tú myšlienku. On stále, poď do toho. Ale buď vytrvalý v tom, že ty budeš každý deň polovičku rozprávať sa svojím jazykom a polovičku otvoríš Bibliu. A keď ti Boh bude meniť niekedy, tak to len niekedy zmení. Ale ty buď vždy disciplinovaný takto. A bude sa ti dáriť, uvidíš. To, čo som hovoril, Ján 4, 23-24. Otvorme a pozrieme sa to, tam je krásne, jasne napísané. Ale ide hodina a teraz, keď práve modlitebníci budú sa modliť Ockovi v duchu a v pravde. Lebo aj Otec hľadá takých modlitebníkov, ktorí by sa tak modlili jemu. Počujete? Duch a pravda. Duch a pravda. Balans. 50 na 50. 50 na 50. Žiadny monológ. Dialóg. A takýmto spôsobom. A keď bude Duch Svätý meniť nejak tak nech zmení. Ale to, pamätajte, že to veľakrát ľudia povedia, tak ma vedol a v kúse týždeň, 2 ho vedol inak. Nie je to naša nedisciplinovanosť. Duch Boží je duch poriadku. A keď on takto raz dá, tak on len niekedy mení, keď vidí nejaké iné veci. On to vie zariadovať tie veci tak, ako on chce. My potrebujeme byť poslušní a disciplinovaní a podriadení jemu. Tak teraz som vám povedal, že keď prídete do komórky, čo tam budete s ním hovoriť?
Poďme do toho rozhovoru. Keď ja som prišiel, ja som tam nevedel, čo mu hovoriť. Naozaj. No dobre, ocko, ja ťa milujem. Ja ťa milujem naozaj. Hotovo. No čo mu ešte povieš? Čo budeš mu v kuse 100-krát povedať, že ťa milujem? Osobný vzťah s Bohom to je rozhovor, modlitba na 3 témy. Odkiaľ ja som to zobral? Toto je Božie slovo. V tomto Božom slove o kom najviac je? Hovorí sa. Hospodin Boh Izraelov, El Shaddai, on, jemu, Ježiš. Najviac sa spomína Duch Svätý, Boh. To znamená, že prvá téma je o Bohu. Keď sa ja s ním stretávam, ja s ním rozprávam prvé o ňom. Ďalšia téma je, čie tu mena najviac sú? Abraham, Izák, Maria, človek. Ja potom rozprávam o sebe s ním. A ďalšie, čo je? Jaká pointa, alebo jaká téma Biblii je? Vzťah medzi Bohom a človekom. Vzťah medzi Bohom a človekom. Toto je tretia téma, na ktorú ja rozprávam s Bohom. 3 témy. Keď som sa ho pýtal, Bože, že čo sa mám rozprávať s tebou, o tebe, tak otvoríme 2. Mojžišovu, 33. kapitola, 11. verš. A Hospodin riekol Mojžišovi, tvárou tvár, tak ako hovorí človek so svojím priateľom. Tak ako hovoril človek so svojím priateľom. Vidíte? Boh ma viedol a hovorí mi, Viktor, pozri sa na tento verš. Tam je napísané, že Hospodin tak rozprával s Mojžišom ako človek s priateľom. Hovorím Boh, čo si myslíš, zadarmo som to porovnanie tam dal? Ten príklad. Ty, keď sa stretneš so svojím priateľom, čo najprv urobíš? Podám mu ruku, poviem, ahoj Martin. A on ti čo povie? Ahoj Viktor. To isté so mnou. Keď sa so mnou stretneš, povieš mi moje meno. A ja som nevedel žiadne. A potom raz v Biblii sa nájde El Shaddai, všemovci silný Boh. Hospodin zástupov, môj vykupiteľ, moja obrana, ktorú nie je vidieť. A začal ma vyučovať. A teraz už viem, neviem, okolo 20 men. A do hĺbky ich poznám. Nelen tak, že poviem, že všemohúci Boh. A za chvíľku vám poviem príklad. Tak keď som začal takto, mne to zapálilo. Ja ťa chcem poznať, ocko. Ja chcem, aký si ty. Povieš mi to. Mňa to začalo zaujímať veľmi. Som mal smäd a hlad po ňom. Po jeho menách. Po čase ma Boh vedol. Hovorí, a potom čo dál? Keď toho kamaráta stretneš. Pozeráš samozrejme na jeho prirodzenosť. Ale prirodzenosť tak není dôležitá, jak jeho srdce, vnútro, že? Človeka. Vidíš, že človek je vysoký, malý, veľké uši, malé uši. To je prirodzenosť. Ale tá není dôležitá tak. Jeho srdce je dôležité. Jeho povaha. Hovorí mi Boh, moju povahu. Povahové rysy, charakterové rysy. I mňa Boh začal viesť, ja som v začiatku modlil sa a prirodzenosť a povahu, všetko dokopy som dával. A potom raz mi Boh povie, roztreď to. Ja ťa budem učiť. Toto je moja prirodzenosť a toto je moja povaha. A potom som sa s časom pýtal, tak postupne, každú, kedy ako, a Boh mi začal otvárať svoje srdce. A keď som už trošku viacej poznal jeho povahových rys, a to z Biblie všetko je, tak hovorím, Bože, už poznám na 3 témy. Tvoje meno, prirodzenosť a o tvojej povahe hovorí. A čo ešte ty chceš? Tedy mi Boh povedal takúto zaujímavú vec. Trošku som bol šokovaný. Hovorí, po čom ja túžim, čím žije Boh. A o tej téme mi dal najviac.
Najviac. Najviac mi otvoril svoje srdce. Keď mi začal hovoriť, po čom on túži, ako on vidí človeka, akú cenu má človek, akú hodnotu. Že na čo ho stvoril. A že kvôli nikomu neprišiel zomrieť, iba kvôli tebe a mne. A že tú cenu, čo on zaplatil, nikto nemohol vo vesmíre zaplatiť. Ale iba on. Keď Boh začal hovoriť, to sa nedalo ľudia nepočúvnuť. Ale to preto, lebo som bol pravidelný stále. A Boh miluje tých, ktorí robia násilie. On miluje tých, ktorí robia násilie. Tí uchádzajú kráľovstvo, ktorí na silu vojdu. A keď na silu uchádzaš, keď ideš po tej ceste, tak často jak býva? Tuto sa poškrábeš, tam sa niekto do ťa buchne. Na silu, do tej cesty, keď vojdeš, to je ťažko. To bolí. Som strašne bojoval s tým, s tou vytrvalosťou, s disciplínou, aby som bol v komórke. To nebola sranda, to bola obeť, to bola veľká obeť. Ale stojí to za to začať. Dneska je čas, aby si začal to robiť. Dneska. Rozhodni sa dneska. Nemusíš zdvíhať ruku, aby aj sused videl, že aj ja som pochopil. V srdci sa rozhodni. V srdci sa rozhodni to robiť. Dneska Boh hovorí, že dneska sa rozhodni. A uvidíš. A buď trpezlivý. Nechaj ma, ja budem pracovať s tebou. Lebo každý strom prináša podľa svojho druhu ovoce. Niekto je ranňa čerešňa. Niekomu možno trebuje do komórky chodiť 3 mesiace a potom dostane veľké zjavenie od Boha. A poznanie Boha. A niekomu trebuje 3 roky. A začne sa len vtedy u neho niečo diať. Lebo si tá hruška, ktorá prináša ovocie kedy? Už v novembri. Pred mrázmi. Porozumej tomu. Že nepozeraj na druhých ľudí. Im sa darí. Ale ty choď a očakávaj na Hospodina. A rob to, čo on ti hovorí. Do praxu dávaj. A uvidíš, že bude. Lebo mnohí, ktorým som hovoril, začali. Pár mesiacov a potom. Nič sa nedeje, Viktor. Ja to neprežívam, čo ty. Ja nemám také zjavenie. Hovorím, ale ty buď trpezlivý. Ty si iný. Ty si iný druh ovocia. Ty si iný strom, iný druh. Porozumej tomu. Nechaj Otca nebeského, nech on rozhodne, keď ti dať. Ale ty buď postivý tom. Ty choď a pýtaj sa a hovor. A rob to, čo ti povie. Najdôležitejšie urobiť. Najdôležitejšie je skutok, ne slovo. Pán Ježiš čo povedal? Pamätáte si? Otec mal 2 synov. Jednomu povedal, choď do mojej vinici. On povedal, pôjdem. A nešiel. A druhý, nepôjdem. Ale si rozmyslel a išiel. Čo je? Pán Ježiš čo povedal? Kto dobre urobil? Vidíte? Nedôležité slovo, čo povieš. Samozrejme, že slovo je veľmi dôležité. Ale je dôležité skutok. Nech tvoje slovo bude potvrdené skutkom. Nech nehovoríš, že ty si kresťan. A nech ty žiješ kresťanstvom, aj keď veľmi ťažko medzi kamarátmi. Keď si mladý a tvoji kamaráti smejú sa ti. Čo myslíte, že mne sa nesmejú? Všade, kde idem. Ty si zvláštny človek, mi povedia. Ty si zvláštny človek, ty si čudák. Lebo vtedy, keď Boh hovorí a urobíš čudné veci, ale počase mnohí neveriaci prišli. Pozor, toto není chválba. Ty si nejaký iný človeče. Keď už ja som povedal, že takto bude a stalo sa, tak niektorí vyznali, prišli a povedali, áno, sa nám niečo nezdá. Ty si dobrý človek. Niečo v tebe je. A vtedy je priestor na čo? Na evangelizáciu. Vtedy je priestor povedať trošičku. Neveľa, aby ich nenahodiť veľký ťahár na nich, ale jemnučko, čo ťa Boh vedie. A my máme schopnosť jakú? Tak teraz mi Boh otvoril miesto, teraz mu hovor. O hodinu. A ten už dávno aj nechce ťa počúvať. O sebe. Čo hovoriť s Bohom o sebe? Bože, čo mám hovoriť o sebe? Ja neviem. Boh hovorí, aký si môj syn? Jaký si ty môj syn, ako syn Boha živého? Čo robíš dobre, čo nedobre? Preto nečudujte sa, mnohí z vás, ten prvý rok, keď som sa modlil, tak prišiel som za vami, keď ma Boh oslovil, čo som nesprávne voči mnohým z vás, kresťanom, urobil nejaké skutky a urobil som pokánie. Mnohí z vás to môžu postaviť sa a povedať, že áno, to bolo. Pretože Boh ma viedol ku tomu. Ja som myslel, že to je kresťanstvo, že ja som postupil, urobil skutok tak, jak patrí sa, podľa Boha. Ten kresťan je na vine. Ale keď
tam mi Boh začal otvárať a ja s ním som sa začal o sebe rozprávať. Ako o jeho syne. Potom mi hovorí, rozprávaj sa o tom, aký si ty muž svojej manželky. Čo robíš dobre voči nej a čo zlé. Viete, my všetci môžeme tu prísť a povedať, aký som dobrý, aké prežívam s Bohom dobré veci. A kto z nás príde povedať, že ako sa má zlé, ako zlé veci, kto z nás vie otvoriť svoje vnútro a priznať svoje chyby? Ja rozumiem, že to nemusíme pred všetkým niekedy všetko. A je to potrebno kamaráta, brata, takisto, ktorý bude takisto, jak ty sa modliť a otvárať sa. Pomáhať si, lebo napísané v Biblii, že vyznávajte si jeden pred druhým a modlite sa, aby ste boli uzdravení. On ti potrebuje kryť chrbát. Potom mi Boh hovorí, rozprávaj sa o tom, aký si ty vedúci skupinky, aký si ty vedúci usporiadateľského jedného z tímov, aký si ty parťak svojej partie v robote, aký si ty otec svojim deťom. A to teraz vám neukazujem podľa poriadku, ale je tam poriadok, ktorý Boh ma naučil. Aký si ty reálny kresťan, aký si brat brátov svojich a sestier. Aký si ty syn svojho fyzického otca a matky. Čo robíš dobre a čo zlé? Počúvajte ma. Keď to Boh začal mi otvárať, to nebolo za jeden deň. Ale vždy kvapka po kvapke. A ja som zistil toľko veľa vecí, že ku mne Boh už dávno hovorí tie veci a ja som myslel, že to nie je pravda. A potlačal som svoje svedomie. Tak to je, bratia a sestry. Čo teda budem rozprávať s ním o osobnom vzťahu? Viete čo? Jaký chceš mať osobný vzťah s Bohom? Jak to chceš? Jak to vidíš? Čo robíš dobre, čo zlé? Čo nesprávne? Jak by si chcel dosiahnuť? Čo? Jaké túžby máš? Veď Božie slovo hovorí, že otvárajte svoje túžby. A Boh ťa uvedie do pravdy, či náhodou tvoja túžba neprehananá, že to není podľa Božej vole. Ale ty otváraj tam. Tam sa nemusíš bať, že ťa bude sused počuť ani nikto. Tam sa otvor naplno. A on ti uvedie do pravdy. On ťa uvedie do pravdy. Do skutočnej pravdy. A keď ťa uvedie, tak pravda vás čo? Oslobodí. Vy začnete žiť slobodne. Vy začnete sa nebáť. Strach utečie od vás. Lebo Hospodín Boh bude za vami. Lebo vy začnete to robiť. A keď vy robíte Božie slovo, tak Boh sa postaví za vás. Ja vám hovorím. Keď vy robíte Božie slovo, Boh sa postaví za vás. Konkrétne fyzicky. Konkrétne. Raz som prešiel niekto vedľa niekoho. Viete, čo ten človek? Padol na nohy. Boh sa postavil. A on veľmi stál proti mne, ten človek. Veľmi vykrikoval. A zlé veci na mňa špíňa. Ja som stál v kľude, v radosti. Ten človek padol na nohy. Chytil si 2 vankuši a takto priložil hlavu. Aby nepočul ani videl ma. Keby ste to videli, tak to je také démonské. Hovorím, že čo s tým človekom je? Ale som vedel, že čo je to. Boh, Hospodino, je vedľa mňa. A nemusím ho ani rukami byť nič. Stačí len tak stáť. Hospodin bojuje za teba. Ale keď si reálny syn Boží, nelen rozpráváš o tom. Že ty naozaj podľa poriadku Božieho žiješ. A prvé je osobný vzťah. Ja by som chcel povedať sen na záver, ktorý mi sa sníval a Boh mi vysvetlil. Chcem, aby ste to rozsudzovali, ľudia. To nie je sranda. Videl som pole a na tom poli som videl 2 starcov s takými brátmi veľkými. A bola tam žatva. A ja som išiel so mnou ešte jeden brat. Tam kombajny behali. Ľudia behali a robili pohanský zvyk. Viete, jak ľudia tohoto sveta, keď je uroda, čo sa tešia? Urode, že tancujú dookola, tých snopy poskladajú a tancujú, všeličo vidia tam, robia. Ale viete, jaká tá pšenica bola? Zelená. Videli ste pšenicu, ktorá je taká zelená až modrá, keď je dozrela, není ešte dozretá v klase, ale je taká naplnená, ale ešte není žltá vôbec. Ani
ani tam není nič vidno žltého. Taká zelená, mocná zelená. O takú pšenicu žáli tí ľudia. A ja v tomto sne hovorím, jak je to možné, že oni žnú takú pšenicu? Veď ona není dozretá. Čo to robia títo ľudia? Sen pokračoval, ale keď som sa zobudil, Boh mi hovorí, Viktor, tí starcovia, to sú vedúci cirkvi. To sú mnohí vedúci cirkvi. Tí ľudia, čo to pohanský zvyk tancov, to je cirkev moja. Dovolili pohanským zvykom do cirkvi. Vniesli pohanské zvyky. Oni neúctievajú, hovorí mňa osobne, ale moje dary. Či vám sa páči, rodičia, ktorí máte deti, vám sa páči, aby dieťa pri vás bolo tak, že do tety te bude počúvať a vnútri hovorí, no hovor, ocinko, dokedy hovoríš, aby si len vyčkal tých 5 eur, ktorý potrebujem na kávu, na diskotéku, ja neviem kam. Na von. Vám sa páči takíto synovia alebo dcery? Nie. Ani Bohu. A pritom nás miluje. Rozumiete mi? Porozumiete to, že Boh a Božie, to není jedno. To sú dve. Ja a moje nohavice a tričko, to nie. Moje auto, môj dom, moja práca. Takisto je Boh. Boh a Božie, to úplne iné. Čo my môžeme nazvať Božím? Božie pomazanie, Božie povolanie, Božia prítomnosť, Božia láska. Tá veľa vecí zistujeme. Počul som mnohých Bože dáry, prorocký dár, koľko 9 dárov je. Porozumiete tomu, že cirkev ide za dármi a uctieva viac ako dáry, ako Boha. My sme sa viac sústredili na jeho dáry, ako na Boha. Porozumiete tomu, že to nám potrebno Boha samotného. A potom budú už aj dáry. To je samozrejmosť. Ale my máme cítiť Otca. My máme s ním kvalitný vzťah zažívať, stretnutie s ním samotným. Jeho spoznávať, aký on je. Pozrite sa na seba. Pamätajte, čo som vám hovoril pred pár mesiacmi, keď mi Boh hovoril? Pozrite sa na seba, že jak vás Boh miluje, jak ste oblečení, máte po 2 auta, domy. Mnohí z vás majú byty, krásne zaradení. A či je vidno pre tento svet, že vy milujete Otca? Je to vidno? Vašu lásku tento svet nevidí voči Bohu. Porozumiete, predstavte si zvieratko, napríklad mačka. Aby vám prejaviť lásku, čo robí? Príde, okolo nohy vám sa obtrie. Že? Mačka sa nepôjde obtrieť okolo stromu. Ani okolo stuličky. Ono prejaví vám fyzicky, prakticky lásku. Tento svet nevidí, aby sme prejavili lásku Bohu. Preto on myslí si, to je nejaká organizácia. A možno nejaký Boh je. Ale keď uvidia, že my reálne stojíme na jeho Božom slove, že my milujeme Otca podľa poriadku, tak vtedy bude vidno. Sem budú utekať, bo mne budú chcieť Boha poznať. A nie tie dary. Do cirkvi väčšinou utekajú, bo chcú čo? Uzdravenie. Majú problémy, vyriešenie problémov. Ale neutekajú za Bohom. Väčšinou mi tak aj povie, poď do cirkvi, lebo tam bude poriadok. Neboj sa, pomodle sa z teba pastor a budeš uzdravený. A pastor sa pomodle, nič sa nestane. Nesprávna motivácia do cirkvi. Ťaháme. Kvôli tomu, aby jeho problémy. A nestanú sa problémy, aj do cirkvi odídu ľudia. On príde kvôli problémom a problémy neboli vyriešení, od cirkvi odíde. A niekedy ho ešte zdržú tu, lebo povedia, buď trpezlivý, čakaj, neponáhľaj sa. A on čaká, modlí sa 10 rokov, nič není. Rozumiete mi? My potrebujeme Otca poznať. Jeho osobne. Roztrhni tie hranice, ktoré si doteraz urobil v svojom živote. A nechaj nezmierí Boha. Ctiť, uctievať, spoznávať. Ja vám zvolám to, čo ja som robil. Ja som urobil pokánie pred Bohom. Ľudia. Ja som urobil pokánie pred tom, že ja som išiel ne za ním a za Božími vecmi. Ja som tužil po pomazaní. Ja som tužil po rôznych duchovných veciach. Ne po takých veciach. Preto ja v komórke nič neprosím od Boha. Nič. Viete, čo prosím? Bože, daj mi sa poznať. To je jediná prosba.
Ja ťa chcem poznať. A to poviem aspoň 3-krát, tak 2-3 krát, ale nie 23 krát. A s tým nemôžeme preháňať. Naučíme sa rozprávať s Ockom tak identicky, úprimne. Krásne. Hneď to sa nezačne. Hneď nebudeš mať dobrý vzťah. Ale postupne začni to. Bojuj a pôjde to. Uvidíš, čo bude cez 2-3 roky. Uvidíš. Nechaj sa niesť Bohom. Nepovieš si, teraz 2 roky čakať. Joj, čo to bude? Na čo ja budem toto obetovať? To je zbytočne. Ale Pán Ježiš príde a budeš medzi tými pánami, ktorí nepočuli. A budeš tu trpeť. Počúvni. Boha nízka, choď za ním. Ja volám cirkev ku pokaniu. To nelen toto zronko. Ku pokaniu. Pozrite sa, povešte mi, či niekto z vás netúži, aby prišiel sem Boh v moci? Boli ste v takých zromkách, kde počas chvál boli uzdravení 20 ľudí. Alebo aspoň jeden. Ja som tu nevidel v našom zromku, aby niekto vyskočil a prišiel, bol som uzdravený, pozrite sa, tak som mal ruku 20 rokov a teraz takto je. A ja som to zažil. V Ukrajine je iné prebudenie, tam inak milujú Boha. Tam sa stane, že stovky ľudia. 1000 ľudí je a stovky sú uzdravení. To nie je sranda. Ale preto, lebo ho cťa. A Boh sa tam vie prejaviť. On sa nevie prejaviť tam, kde ho nepríjmajú. Porozumiete? Ne, že by nevedel, ale on nemôže. Boh je čo? Sloboda. Ale tí ľudia, ktorí raz budú mu dlho odperať, bude zavretá potom brána. Budú musieť ustúpiť. Odsejané. Prepálení. Bože, čo sa má naplniť v tomto zromku? Bohu nikto nebude prekážať. Boh urobí, čo chce. On dlho trpelivý, ale nemyslíte si, že bude... Keď ty nebudeš poslušný, tak väčšine ťa bude tuto. On raz bude niečo, keď ty budeš prekážať jeho plánu s tebou. A bude to boleť. Lebo vidím, že v tejto cirkvi a v iných cirkvách teraz po celom svete, viete čo? Zažívajú len jednu vec. Boh je milostivý. A teraz hrešme a keď sme zhrešili, padneme na kolena, poprosím odpustenie. Áno, je to pravda, ameň, že ti odpustil. Ale Pán Ježiš čo povedal tej smilnice? Ja ťa nesúdim. Odpustil je. Ale choď a nehreš. Pracuj, keď máš nejaký hriech. Mnohí ľudia poznám, že dlhé roky nepracujú. Bojujú s tým hriechom, ale tak bojujú, že nikomu jej nepovedia a to všetci majú problémy. To asi osteň mám. A vôbec sa rozoberú, čo to je osteň, čo Pavel hovorí. Porozumiete, že Boh není len láska. Boh je aj prísny, Boh je aj zožerajúci oheň, žiarlivý. Toto som začal Boha spoznávať, že cirkev len to, čo z Biblii prečítá, pozná ho tak a hotovo, ale osobne ho nepozná. Nepozná druhú stránku, aký je Boh. Vôbec. Ani nepozná, aký milúci. Vôbec. Ani aký láska. Len tak, Boh je láska, Boh je láska. Ale prakticky vysvetli to. Ukáž to. V svojom živote by bolo vidno. Toto ľudia potrební. Toto my potrebujeme robiť pokánie pred našim Ockom. Že my sme zabudli, že On je prvý. On, nie jeho dáry. A príjmeme jeho dármi a nakladáme často všelijako. Lebo nie sme ním vedení. A on napísaný v Biblii, že on neškoduje, neľutuje svojich dárov. On dáva dáry. Aj napriek tomu, že nemáš s ním vzťah. Tak je Boh. Ale musíš tomu porozumieť, že vzťah s Bohom je najdôležitejší, aby si počul hlas, aby si nezostal sa len pred mrakavou, ale vojdi do toho úrovňu, kde budeš počúvnuť hlas. A každý deň. Ja často v komórke nič nepočujem. Ale idem do roboty, hoci kde, a počujem, tak to urob. Hotovo. Pozrite sa. V komórke som bol disciplinovaný, dodržal som, čo je potrebné. Tam mi nepovedal Boh. Ale cez deň rozhodol Boh mi povedať. Tam som počul. Tak to je. Ja volám cirkev ku pokániu. Ja volám teraz, aby sme sa postavili a robili pokánie pred Bohom našim. Aby sme urobili pokánie. Cíť sa, ako chceš. Moja výzva je v tom, kde chceš, ako chceš. Postav sa, modli sa. Kľakni na kolenia. Hoci čo ti bude Boh hovoriť, rob. Ale urob pokánie. A rozhodni sa a už nerob to. Ale rob to, čo ťa Boh učí. Jak toto dodržať, čo vám dneska som hovoril. Napísané, že viera je z počutia. Jak môže váš vzťah rásť, keď vy ho dneska počujete, teraz pôjdete na obed, vy zabudnete to. My máme schopnosť zabudávať. John už pozerá na hodinky, ja musím končiť, ja viem.
A porozumejte tejto veci, že my potrebujeme. Je to na nás. Boh nás nebude do niečoho nútiť. My potrebujeme vypočuť tú kazeň veľakrát a potom každé veci postupne dať do praxe. A uvidíte, vám sa bude dáriť. Tak poďme. Kto ako vníma? Ja sa začnem modliť prvý. Ja som veľakrát modlil sa pred Bohom a prosil odpustenie. Ale je to na vás. Nikoho nenútim. Nemusíte sem ísť. Tam, kde si. Či postavíš si, či budeš sedieť, či kletník. Je to na tebe. Ale nenechaj sa tým zlým, aby ťa opatral. Nenechaj si ukradnúť, čo ti Boh dneska dáva. Dneska je čas na to. Nenechaj si to ukradnúť. Halelúja. Otco nebeský, prebáč nám ako spoločenstvu, Pane. Prebáč mne ako prvému za to, že som niekoľko rokov žil, Pane, na mýtusoch, Pane. A nectil som Teba, Pane, tak ako patrí sa. A často som si myslel, že toto je najdôležitejšie, to je dôležité. A svojou, Pane, presvedčenosťou, Pane, nebudoval som to potrebne. Nepracoval som nad tým, čo je najvzácnejšie. Pane, ja modlím sa, odpusť nám všetkým tu. Odpusť nám, Pane, že často Tvoje dáry, Pane, viacej ctíme ako Teba samého. Chodíme kvôli tomu ku Tebe, Pane, aby sme dostali dáry. A Teba, nás nezaujíma Tvoje srdce, Pane. Aký si, Tvoja prirodzenosť, Tvoje mená, Pane. Po čom Tvoje srdce túži? Nás to nezaujalo. Nezaujímalo, Pane. Prebáč nám to, Pane. Odpusť nám to, Ocinko. Odpusť nám, Duchu Svätý, že často sme naozaj boli takí tvrdí a Ty si duch ako holubica. A sme často zavreli Teba. Nevedeli sme ťa počúvnuť preto, lebo sme ťa odmietli. Prebáč nám, Duchu Svätý. Prebáč nám, Pane Ježišu, že Ty si nás jediný učiteľ. A keď si nás učil, tak my sme sa otačali chrbtom. Presne, jak napísano v Jeremiášovi, Pane. 32. kapitola, 33. verš. Ty si vstával každé ráno, aby učiť nás. Aby hovoriť ku nám, aby sme prijali kázeň. Ale my sme sa otačali chrbtom, my sme to neprijali. A nastávali sme hnusop, Pane, v chráme, v tele, lebo telo je náš chrám, Pane. Tvoj chrám. Prebáč nám za to, Pane. Odpusť nám ako zhromaždeniu, Pane. Odpusť nám, Pane. A daj nám milosť. Chceme počúvnuť Teba, Pane. Veď nás. Prosím ťa, nech toto zjavenie, nech toto učenie, čo si Ty hovoril, Pane, nech sa stane zjavením. Pane, nech to vojde do srdca a nech sa mocne tam zaseje a pustí koreň, Pane. Každému, kto otvorí Tvoje, Pane. Kto slobodne otvorí svoje srdce, Pane, prosím ťa. Nech sa stane. A podľa svojho druhu ovocia, Pane. Tak, ako si Ty zaplánoval. Ako je Tvoja vôľa. Ďakujem Ti. Ďakujem Ti, Otco nebeský. Ďakujem Ti, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Duchu Svätý. Blahodatná Trojica. Chválim ťa. Vyvyšujem ťa ako kráľa kráľov. A nech bude Tvoja vôľa. Ako v nebi, tak aj na zemi. Aj tu, v našom zromku. Vo mne osobne. Ďakujem Ti. Amen.